Kámo, ja som hore o 3 rána. Čo si robil o 3 pre Boha? Si zrobil držek? Tak ty si čávoš. Mal by pokošiť. Haló? Haló? Deň číslo 2. Pokus číslo 2. Dúfam, že posledný deň už. Jo, takže máme tu deň číslo 2, pretože včera sme to tak nedali. Vyskytol sa problém s držiakom SPZ, ale Adrián, keďže nespal v noci a hľadal pliešok a makal na tom, takže má to hotové. Ideme si to nahodiť a už snáď sa dostaneme aj k tomu kufru. Už sa dúfam, že nič horšie nestane, jak včera. A ešte môže spadnúť meteoroid. Meteoroid. Kurva. No. Ešte môže spadnúť meteorit. A ešte funfurky môžu vydať nové video. Ježiš Bože, dúfam, že exploduje slnko dneska. To co? Čiže ak môžete vidieť, Aďo to vymyslel tak, že tu budeme mať upevnené svetlo na SPZ a tu bude samotná SPZ-ka. Tu ešte príde ten pliešok, čo som vyrobil medzi to. OK. Som tam robil zavitý, bez toho by som chcel. No, neviem, teraz to neprejde tam cez toto do... Prejde to. Prejde to cez toto, ti hovorím. Mordo! Dobre. Takže vložíme to do vyvrtaných dier a môžeme zakladať plast. Tak. A tuto musí sedieť dobre. OK. To by sme mali, môžeme to namontovať. Vymedzovacia podložka, šruba, to isté, druhý uchyt. Povedz zase. Co? Še popsulo. Tak, neviem čo. Opatrni. Čo? Nič. Prečo? Nevadí. Tríme. Fajne. Bolo by dobré, aby to trimalo aj, no. Jak stádzi? Joj, bratu. Mohlo byť. Keď to na to je, nie? Daj mi tiež šruby, čo na to sú. Ja, druhý smer. Tu na stole sú. Díky. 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 Takže podľa návodu tu ide taká vymedzovacia veľká podložka, cez ktorú ide šruba. Môžeš mi doniesť ďalšie. Co? Nič. Ty si taký šikovný. No. Strašne. Druhá strana. Šruby! Danke. Asi nie tak. Aha.
Dobre. Danke. Wir brauchen diese Schraube hier. Für diese Für Stande. diese Stande, ja. Danke, wir brauchen diese Wasser für diese Stande. Ja. Trzymaj, bratu. Trzymaj, bratu. Dobrá. Si boho, čo... Skúška pevnosti. Môže byť. Držiaky sú nahodené. Ideme dať ostatné plasty, lebo už by to malo všetko sedieť a potom si dáme samotný kufor na záver. Gas. Yeah. O, danke. Bitte. Danke, meine Liebe. To nie je Z750, že nemáš kde dať lekárničku. Čiže tieto šruby ani s tými medzovacími podložkami nebudem potrebovať, pretože tie išli namiesto týchto. Ani vlastne tieto, lebo tie boli tu na držiaku. Som nespal, kamo, nerob. Ale sfertík. Kde ideš? Sedadla, nie? Havaja pajva. Hea pajva. Hea pajva. Naopak si dal. Hotovo. Tak idem do Česka. No, to znamená, že máme namontované držiaky na horný kufor a už nám iba ostáva namontovať ten horný kufor. Hade to vymysleli, že musíš vrtať diery do motorky, akože brutálne. Tam dačo je vevnútri. Podklad. No, tu je ten poklad. Ono to bolo akože sačku, len ten sačok sa nejak roztrhal. Ja som nič s tým nerobil. No, ideme si namontovať kufor a to robíme tak, že najprv si potrebujeme dať túto platňu, ktorá chodí s kufrom, si ju potrebujeme dať dole. A to robíme tak, že vyklopíme toto a vyťahneme vonku. Tieto pôjdu sem a tieto 4 šrubky boli v balení s držiakmi priamo. Čiže vlastne toto nepotrebujeme, lebo to je na iný typ stojan. Tak, presne tak. Už jedno, čo robíme, tak iba priplníme tieto šruby. A decid, dáme tam kufor, môžem ísť do Česka. A do Rumunska. Ideme? Transalpina, Transfagráž. No, dáme. Ideme tam. Zajtra? Podľa počasia? Asi si to vystreť trošku. Sústredíš sa? Nie. Nie? Si nervózny? Keď čaká. To by si mal na moment uťahovať, nie? Moment, koľko dáme tam moment? 25,7? No, daj. To asi ide tu. Tak? Prv toto. A teraz najprv toto mám dať. Prv toto. Prv toto. Nepýtajte sa, jak som to tam dal.
A ešte druhá piť. Nespal som! Ja som nespal, chápeš? Vidíš tie kruhy pod očami? Ne, daj dole, toto uvidíme. Hallelujah! Are you happy now? Very happy now. No, a teraz si to už len zacvakneme rovnakým spôsobom. Tu vlastne, ak je zámok, tak si potiahneme cvak. Si spokojný? Ja som nadmieru spokojný. Samozrejme, treba po sebe upratovať. Furt, za každým. Takže my vám veľmi pekne ďakujeme za to, že ste sledovali toto video až do konca. My už máme kufor nahodený. Môžem ísť do Levoči. Ďakujem veľmi pekne, pane, za poskladanie, že si tu bol so mnou. My sa uvidíme najbližšie pri ďalšom videu Do It Yourself série. Ktoré to bude video? Mali by sme dať to mazanie reťaze, si myslím. Dáme mazanie reťazy, pretože je to téma, ktorú vlastne každý motorkár, ktorý má tu reťaz, by to mal ovládať. A kto to nevie, tak vlastne určite si nezabudnite pozrieť naše video, kde ukážeme prečo, ako a kedy sa máže tá reťaz. Nezabudnite si pozrieť náš TikTok, kde vlastne, keď bude 1000 followerov, tak urobíme si súťaž o takéto tričko. Hoďte tam lajky, komentáre a repustite všetky videá, čo tam máme, nech máme veľa views. To bude asi všetko z dneška. Ďakujeme za like a odber, ktorý nám dáte tu na YouTube. Veľmi nás to teší a posúva nás to dopredu v ďalšej tvorbe. Dík ešte raz a vidíme sa. Ďakujeme. Vom. Čaute.